Zdravím, mám na predaj 7-čkový tablet MGTON Konzul 8 s 8 GB pamäťou. Nie je ani poškrabaný, ani displej. Má niekoľko slotov, napríklad na microSDčku, sem, na jack 3,5, microUSB a ešte na napájanie. Predná webkamera, ide bez zasekávania, plynule. Napríklad hudba. Asi tě mám rád. Prehliadač. Nemá žiadne lagy, ani sa nezasekáva. Kontaktujte ma na môj e-mail alebo mobilom.